Ahoj, tu je opäť Bud a vítam vás už u takého oficiálnejšieho videjka. Prvé bolo iba úvod, teraz budem vlastne natáčať obranu proti Team Games, ktorá sa začína za necelú minútu, takže uvidíme, ako to dopadne. Takto vyzerá ich seh. No. Uvidíme, necháme sa prekvapiť samozrejme. Za chvíľu to začne. No, už by to malo ísť. Alebo nie. No už. Uvidíme. Franky, ideš? Franky, pozdravujem ťa. Klamík. Proti 26. Nič moc, ne? 29. Rádko. No uvidíme. Pekné, klamník sa drží. Zatiaľ to vypadá celkom nádejne. Čo treba uznať. No snad to nebude jeden veľký fail, že jo? No, teraz to bol fail. Všetky obrazovky, ospravedlňujem sa. Je to moje prvé videjko, tak to berte s určite náhľadom. Určite do budúcnosti sa to zlepší. A nebudem natáčať ako verejné, ale budem natáčať iba pre náš seh. Hlavné dobývanie podzemí, nájazdy, sem tam nejaké útoky, obrany. Uvidíme. Pekné, pekné, pekné. Drž sa, tu dáš. Steve. Ospravedlňujem sa za výslovnosť. Lauer 005.
Zatiaľ to vypadá dobre. No každopádne zverejním, aj keby sme zverejnili to, aj keby sme prehrali. Však určite vám bude nejaká veľká hanba. Ale my ich dáme. Ja si verím, my si veríme. Pán Jára si vie ešte dosť, by som povedal. No. Pragovka. Pragovka sa ešte drží. Teraz prichádza King of Fail. Kto to asi je? Ten s tým šrapatým účesom. OMG. To sa mi... Áno. To sa mi páči. No, tak toto bol fail. Tak toto je zlé, vážení, toto je zlé. Toto je veľmi zlé. Takže ďakujem za pozretie tohoto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Prehrali sme, takže sa vám asi páčiť nebude, ale nevadí. Čau.